Takže znova po týždni vidíme sa na ďalšej spoločnej bohoslužbe, online bohoslužbe. Všetkých vás pozdravujem, bratia a sestry. Budeme sa na začiatok modliť, uctievať Pána. Haleluja. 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 Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj dnes môžeme byť pred Tvojou tvárou, že aj dnes ťa môžeme uctievať, chváliť, vyvyšovať. Pozdvihujeme, Pane, svoje duše, svoje srdcia k Tebe, Pane, vo viere. Prichádzame k trónu milosti, Pane. My Ti ďakujeme, že to je trón milosti, nie trón súdu, spravodlivosti, ale že to trón milosti, kde môžeme nájsť milosť, kde môžeme nájsť pomoc v pravý čas. My Ti ďakujeme, Pane, že prichádzame k Tebe pre posilnenie, pre nápravu, pre povzbudenie. My Ti ďakujeme, že môžeme byť súčasťou slávnej cirkvi, ktorú buduješ. My Ti ďakujeme, že sme sa znovu zrodili. My Ti ďakujeme, že naše životy patria Tebe, že sme mohli prijať odpustenie hriechov, večný život. Aj teraz, Pane, ako Tvoj ľud, skláňame sa pred Tebou, pred Tvojou slávou, pred Tvojim majestátom. Chválime Ťa, vyvyšujeme Ťa, Pane, uctievame Teba, Pane, zameriavame svoju pozornosť na Teba, na Tvoje slovo, ktoré chceš hovoriť do našho života, a zameriavame celú svoju pozornosť na Tvoju vôľu, lebo to je našim pokrmom, aby sme činili Tvoju vôľu. My Ti ďakujeme, že môžeme žiť v tejto zrušujúcej dobe. My Ti ďakujeme, že môžeme žiť v posledných časoch, Pane, kedy vylievaš svojho ducha, že môžeme žiť v posledných časoch veľkej žatvy. My Ti ďakujeme, že máš veľké plány, veľké zámery s našimi životmi, Pane. My Ti ďakujeme, že si nás vyvolil, aby sme prinášali ovocie na Tvoju slávu, ovocie, ktoré zostane, ktoré vytrvá. A tak sa modlím, Pane, aby posilnili sme sa v Tvojej vôli, v Tvojich zámeroch, v Tvojich plánoch s našimi životmi. Modlím sa, aby každý jeden brat a sestra sa posilnili dnes pred Tvojou tvárou, v Tvojej prítomnosti. Ďakujeme Ti, Pane, že aj dnes môžeme čerpať z Tvojej lásky, z Tvojho pokoja, že môžeme čerpať z Tvojej radosti, Pane, zo sily, ktorá je v Tvojom duchu. My Ti ďakujeme, že Tvoje slova sú duch a život, že nás aj dnes posilnia, že aj dnes nás budú budovať. Ďakujeme Ti, Pane, že nás krstíš svojim ohňom, že nás naplňaš svojim duchom. Ďakujeme Ti, že môžeme horieť pre Teba, Pane, že Tvoja sláva je na nás, že pečať Tvojho svätého ducha je na nás, Pane. Ďakujeme Ti, že nie sme bezvýznamní ľudia, Pane, ale že sme Tvojimi synmi, Tvojimi dcerami, že si nás pozdvihol z prachu zeme, z bahna, a že nás pozdvihuješ, Pane, že si nás posadil medzi kniežata svojho ľudu, ako je napísané v Tvojom slove, Pane. A my Ťa dnes chválime, a my Ťa dnes uctievame a prinášame ovocie pier vyznávajúcich Tvoje meno, Ježiš. My Ti ďakujeme, Ježiš, za Tvoje vzácne meno, meno, ktoré je nad každé meno. Uctievame aj teraz Boha Abrahama, Izáka, Jakoba v mene Pána Ježiša Krista, v tom slávnom a vzácnom mene, v ktorom sme boli spasení, vykúpení. Ďakujeme Ti, Pane, že do tohto slávneho mena sme boli pokrstení, že patríme Tebe, Pane. Haleluja, haleluja. Nech je požehnané toto vzácne a slávne meno Ježiš. A všetok ľud povie amen, amen. Takže, bratia a sestry, znovu sa vidíme, respektíve vy mňa vidíte, ale aj ja vás vidím očami viery, očami ducha, lebo nie sme ľudia, ktorí vidia len veci prirodzené, nežijeme len našimi piatimi zmyslami, ale žijeme vierou, hýbeme sa vierou, vieme vidieť veci neviditeľné, takže vo viere a ja vás viem vidieť, vieme mať spoločenstvo v duchu a verím, že aj dnes sa posilníme skrze Božie slovo. Takže začneme čítať v Evanjeliu podľa Jána v 15. kapitole. Prvých 8 veršov prečítame a vyzdvihnem stadiaľ jednu myšlienku. Ježiš hovorí, ja som pravý vinný kmeň a môj otec je vinár. Každú ratolesť na mne, ktorá neprináša ovocie, on odrezáva, a každú, ktorá prináša ovocie, čistí ešte viac, aby prinášala viac ovocia. Každý nech povie viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám hovoril. Preto zostaňte vo mne a ja vo vás.
Ako ani ratolesť nemôže prinášať ovocie sama zo seba, len ak ostáva na vinnom kmeni, tak ani vy len ak zostávate vo mne. Ja som vinný kmeň a vy ste ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, ten prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nič nemôžete činiť. Ak niekto nezostáva vo mne, vyhodia ho ako odlomenú ratolesť a uschne, tak zozbierajú, uvrhnú na oheň a shoria. Ak zostávate vo mne a moje slova zostávajú vo vás, proste čo chcete a stane sa vám. Tým sa oslavuje môj otec, keď prinášate veľa ovocia a stanete sa mi učeníkmi. A ešte prečítame 16. verš. Nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste išli a prinášali ovocie a vaše ovocie, aby zostávalo, aby vytrvalo navždy, aby zostalo na veky. Amen. Takže tu sa odrazíme a toto miesto písma som otvoril preto, aby posilnili sme sa v tom videní, ktoré máme na základe Božieho slova, že Boh nás nepovolal k bezvýznamnému životu, Boh nás nepovolal k neplodnému životu, ale Boh nás povolal, aby sa rozmnožilo ovocie našho života. Nie je to tak, že Bohu nezáleží, či nejaký výsledok ide z našho života, že Bohu nezáleží na tom, kto aký je produktívny, ale naopak mnohé podobenstva, mnohé Ježišové výroky svedčia o tom, že Bohu záleží na tom, aby sme boli produktívni, aby sme prinášali ovocie, aby sme sa rozmnožili, rozplodili, aby sme boli veľkí ľudia, aby sme boli ľudia vplyvu, aby sme prinášali ovocie. Ovocie, keď hovoríme o prinášaní ovocia, má to veľa významov, mohli by sme hovoriť, aké ovocie Boh od nás očakáva. Napríklad písmo hovorí, že vydávajte ovocie hodné pokánia. Hej, to je jedno z prvých ovocí, keď sa človek znovu zrodí. Ovocie pokánia je, že človek zanechá svoje hriechy, zanechá bezbožnosť, temnotu, ale to je ovocie, to sú veci, ktoré zanecháme. Ale písmo len nechce to, alebo Pán nechce od nás to, aby sme niečo zanechali, ale chce, aby sme niečo vyprodukovali, chce, aby sme boli produktívni ľudia. A písmo hovorí, že čím viac ovocia prinášame, tým viac je oslavený Otec. A toto je prvá myšlienka, ktorú chcem zdôrazniť. Čím viac ovocia vo svojom živote prinesieš, tým viac je oslavený Otec. A samozrejme, nehovoríme len o ovoci pokánia, posvetenia. Napríklad písmo hovorí o ovoci Svätého Ducha. Hej? To znamená o Kristovom charaktere, ktorý je v nás. To je niečo, čo potrebujeme rozvíjať, čo rastie, keď zostávame na vinnom kmeni, keď zostávame v spoločenstve s Pánom, rastie ovocie Svätého Ducha na našom živote. Ale na čo chcem upriamiť ja pozornosť je, aby ste sa stali učeníkmi a prinášali ovocie. Čiže Ježiš tu hovorí primárne o prinášaní ovocia v zmysle kázania evanjelia, činenia učeníkov, zakladania cirkvi, rozmnožovania tohto ovocia, lebo to ovocie, ktorému Bohu ide najviac, o ktoré Bohu ide najviac, je žatva duši. Je to ovocie, je to to, čo Boh čaká, že vyprodukujeme na večnosť, to je ovocie duši. To sú zachránení ľudia pre večnosť. Preto Ježiš prišiel na zem. Stal sa vykupiteľom, spasiteľom, stal sa človekom, zomrel za naše hriechy, vstal z mŕtvych a písmo hovorí, že preto vedel niesť, zobrať svoj kríž na seba každý deň. Preto vedel nakoniec zobrať ten kríž z dreva, vedel byť ukrižovaný na tom dreve, lebo písmo hovorí v liste Židom pre radosť, kvôli tej radosti, ktorá ho čakala. On videl vo viere synov a dcery. On videl výsledky, on videl to ovocie toho, že príde na túto zem, že bude budovať, trénovať učeníkov, že založí cirkev, že zomrie na kríži, že stane z mŕtvych. Videl vo viere toto dielo a z tohto sa radoval. A pre radosť toho, čo videl vo viere, inými slovami, mohli by sme zodpovedať, že mal zodpovedanú veľkú otázku, prečo. Prečo by som mal niesť kríž? Prečo by som sa mal obetovať? Prečo by som vedel urobiť takú a takú vec?
mal zodpovedané veľké prečo, urobil to kvôli otcovi, urobil to z lásky k otcovi, urobil to na Božiu slávu, urobil to z lásky k nám, prišiel a činil Božiu vôľu. A Božia vôľa pre náš život je prinášať ovocie. Nie prinášať ovocie, prinášať veľa ovocia. Prinášať mnoho ovocia. Božia vôľa je prinášať viac ovocia, ako sme priniesli doteraz. Vďaka Bohu za to ovocie, ktoré sme mohli priniesť doteraz. A to je dobre, že sme ho priniesli, lebo písmo hovorí, že každú ratolesť, ktorá prináša ovocie, čistí, aby prinášala ešte viac ovocia. Tí ľudia, ktorí už dnes prinášajú ovocie, tí aj v budúcnosti prinesú ešte viac ovocia. Toto je ďalší dôležitý princíp, že ten, kto začne pracovať, produkovať výsledky, ten, kto už prináša nejaké ovocie, ten je čistený a ten prináša alebo povedzme prinesie v budúcnosti ešte viac ovocia. Čiže keď hovoríme o ovoci, hovoríme o produktoch, o výsledkoch nášho života. V prvom rade my sa zameriavame, ako som povedal, na tie duchovné výsledky, to znamená na žatvu duši, na budovanie cirkvi, na čom sme povolaní mať účasť všetci ako novozmluvný Boží ľud, ako učeníci Pána Ježiša Krista, ale takisto ovocie, čo sa týka našich rodín. Naše manželstva, keď sú zdravé, šťavnaté, rodiny, keď sú zdravé, silné, spôsob, akým rodičia vychovajú svoje deti, ako vedieme svoje životy, napríklad ovocie, aj napríklad finančné ovocie v našom živote, ovocie našich medziľudských vzťahov. Každá oblasť našho života produkuje nejaké ovocie, alebo povedzme mala by produkovať nejaké ovocie a nie je jedno, aké ovocie prinášame, lebo keď prinášame dobré ovocie, chutné ovocie, oslavíme tým Otca v nebi. Keď človek prináša ovocie bezbožnosti, tak samozrejme neoslavuje tým Boha. Takže kľúčové je zamerať sa na to, aby z našho života vzýšlo ovocie, aby sme boli ľuďmi, ktorí prinášajú ovocie, aby sme boli ľuďmi, ktorí prinášajú ešte viac ovocia a v prvom rade, hovorím, je potrebné sa zamerať v tom duchovnom slova zmysle a na prinášanie ovocia. Ale nechcem to preduchovniť, každá oblasť života je dôležitá. Každá oblasť má priniesť nejaké výsledky. Hovorím, tvoje manželstvo, výchova detí, finančný život, medziľudské vzťahy, naš kariéra, tvoj pracovný úspech, všetko má niesť ovocie. A to chcem povedať, že Božia vôľa je, aby človek napredoval, aby človek rástol, aby človek sa stával vplyvným. Prečítam ďalšie miesto, lebo hovoríme o prinášaní ovocia a hovoríme o raste. To má obrovský súvis s tým, alebo ešte prv, aby som podporil myšlienku, poďme prečítať Matúša 25. kapitolu, známe podobenstvo, kedy pán rozdal svoje hrivny, svoje talenty. Takže podobenstvo o hrivnách, alebo o talentoch. A od 14. verša 25. kapitole. A bude to tak, ako keď si človek pred odchodom na cesty zavolal sluhov a odovzdal im svoj majetok. Jednému dal 5 talentov, inému 2, inému zas 1. Každému podľa jeho schopnosti. K tomu sa ešte vrátime. Jednému dal 2 talenty, jednému dal 5 talentov, jednému dal 1 talent a písmo hovorí, že každému podľa jeho schopnosti. Čiže tam nešlo ani o nejaké predurčenie, tam nešlo o nejaké vyvolenie v tom zmysle, že Boh si povedal, tebe dám 10, tebe dám 5, tebe dám 2. Ale vidíme, že Boh dal, že pán dal týmto sluhom podľa ich schopností. K tomu sa ešte vrátime. A odcestoval. Ten, čo dostal 5 talentov, hneď odišiel. Obchodoval s nimi a získal iných 5. Podobne, ten, čo dostal 2, získal ďalšie 2. Ale ten, čo dostal 1, odišiel, vykopal jamu,
a skrýl v nej peniaze svojho pána. Po dlhom čase prichádza pán tých sluhov a účtuje s nimi. I prišiel ten, čo dostal 5 talentov, priniesol iných 5 a povedal: Pane, 5 talentov si mi odovzdal, aj hľa, získal som iných 5. A povedal mu pán: správne, dobrý a verný sluha, nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Vojdi v radosť svojho pána. Podobne prišiel ten, čo prijal 2 talenty a povedal: Pane, 2 talenty si mi odovzdal, aj hľa, získal som iné 2. Povedal mu: správne, dobrý a verný sluha. Nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím, vojdi do radosti svojho pána. Prišiel aj ten, čo dostal 1 talent a povedal: Pane, vedel som, že si tvrdý človek, že žneš, kde si nesial a zbieraš, kde si nerozsýpal. Preto bál som sa, preto som išiel a skryl som svoj talent do zeme. A hľa, tu máš, čo je tvoje. Čo je tvoje, to je tvoje, nech sa páči, vraciam ti to. Odvetil mu pán: Ty zlý a lenivý sluha. Vedel si, že žnem, kde som nesial a zbieram, kde som nerozsýpal. Mal si teda dať peňažníkom odovzdať tieto moje peniaze a ja by som pri svojom návrate aj s úrokmi bol si vzal, čo je moje. Preto pán povedal: Vezmite mu ten talent a dajte tomu, ktorý má 10 talentov. Lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojne. Ale tomu, kto nemá, aj to, čo má, bude odňaté. Onoho neužitočného služobníka, onoho neužitočného sluhu však vyhoďte do vonkajšej tmy, tam bude plač a škripanie zubov. Priatelia, nechcem do hĺbky venovať sa tomuto jednému podobenstvu. Už len toto podobenstvo, keby sme vykladali, tak s tým strávime celý čas. Ale chcem poukázať na súvis s tým textom Jana 15, ktorý sme čítali o viniči, o prinášaní ovocia. Aj tu vidíme veľmi podobnú myšlienku. Že Ježiš očakáva ovocie. Ježiš očakáva výsledky a pánovi nie je jedno, aké výsledky prinesie náš život. Pánovi nie je jedno, aké výsledky prinesie naša služba. Aký je výsledok z našho snaženia v našej rodine, v našom podnikaní, v našom zbore, v cirkvi pre pána, v získavaní duši, v činení učeníkov, v prejavovaní Božej slávy, v modlitbách za chorých a tak ďalej a tak ďalej. Všetko, čo robíme, všetko, do čoho nás pán povolal, všetko tie talenty, tie hrivny, ktoré nám dal podľa našich schopností, tak nie je jedno, ako s tým naložíme. Samozrejme, nejde teraz o to, poviem to takto. Nie je jedno, aké ovocie prinesieme, aký výsledok prinesieme z našho života. Nejde teraz o to, pozrite sa. Aj ten, ktorý dostal 5 hrivien a priniesol ďalších 5, pán ho pochválil. Povedal, že dobrý sluha, verný sluha, vôjdi do radosti svojho pána. Aj ten, čo mal 2 hrivny, 2 talenty a priniesol ďalšie 2, pán ho pochválil. Nebolo to tak, že viac pochválil toho, čo priniesol 5 a ten, čo priniesol 2, tak povedal, no tak nie je to ono, ale tak dobrý sluha, nie až tak verný, bez radosti to bude, ale vôjdi do neba. Hej. Nie, a to chcem povedať, tu nejde teraz o to, len o ten konečný výsledok, že koľko ovocia to bude. Napríklad, kto koľko duši privede k pánovi, kto koľko zborov založí, kto koľko deti vychová, hej, proste, kto koľko peňazí zarobí a podporí s tým Božie dielo. Samozrejme, záleží na tom všetkom, ale chcem povedať, že je to v pomere k tým schopnostiam, k tým talentom, k tým hrivnám, ktoré boli dané človeku. Čiže to, o čo ide, je, ako maximálne človek využil svoj potenciál, svoje schopnosti, svoje talenty, svoje hrivny, ktoré dostal. A to povzbudenie, ktoré chcem dať dnes a ten odkaz, ktorý dnes chcem vypovedať
je ten, že maximalizuj svoj potenciál. Maximalizuj svoj život. Maximalizuj svoj potenciál. Využi na maximum všetko, čo Boh vložil do tvojho života. Využi na maximum všetky schopnosti, ktoré sú v tebe. Využi na maximum život, ktorý žiješ. A ja verím, že tí ľudia, ktorí žijú na maximum, si aj na maximum užívajú svoj život. Ten, ktorý žije taký ten najpohodlnejší, najlenivejší spôsob svojho života, ani si nevie užiť život. Ľudia, ktorí žijú naplno, si vedia aj život naplno užiť. Takže to nie je o tom, že bude človek drieť ako na pánskom a ani si neužije tento život. Ja verím v to, že človek vie si užívať vzťah s pánom, život v šabate, v odpočinku, vie odpočívať v pánovi a zároveň vie priniesť mnoho ovocia. A práve preto, že zostáva v odpočinku, v šabate, v spoločenstve s pánom, práve preto, že zostáva na vinnom kmeni, práve preto, že zostáva v tom životodarnom vzťahu, práve preto produkuje mnoho ovocia, lebo nedrie ako na pánskom, ale to ovocie je ovocie jeho skutočného, reálneho vzťahu s Bohom a ovocím jeho práce, jeho poslušnosti. Ale tá práca, to není vydrete z vlastných síl, ale to je tá milosť Božia, ktorá pracuje v človeku. Ale poďme vypovedať tú základnú myšlienku. Boli dvaja sluhovia, ktorých pochválil za ovocie, ktoré priniesli, a ďalšiemu povedal, že ty si neužitočný sluha. Nepriniesol si žiaden úžitok. Tvoj život nepriniesol žiaden význam. Samozrejme, život každého človeka je rovnako hodnotný v tom zmysle, že každý človek je hodnotný. Každý človek bol natoľko hodnotný, že Ježiš za neho prelial svoju krv. Dal svoj život. To je cenovka, to je hodnota každého človeka. V tej cene, ktorú bol ochotný Boží syn zaplatiť za každého jedného. Každý jeden človek má obrovskú hodnotu v Božích očiach. Ale človek, život človeka môže nadobudnúť väčší význam alebo menší význam podľa toho, aké ovocie prinesie v pomere k tomu, čo mu bolo dané do vienka, povedzme. Hej. Čiže niektorí boli ohodnotení ako neužitoční, a druhí boli pochválení za ten životný štýl, ktorý žili. A poďme sa nad tým teda zamyslieť. Chcem povedať, že sú tri spôsoby, ako môžeš prežiť svoj život. Môžeš sa stať minimalistickou verziou samého seba. Môžeš sa stať takým priemerným človekom, takým bezvýznamným človekom, priemerným človekom, takým proste, ktorý neprináša ovocie na Božiu slávu, ktorý je takým lenivým človekom, ležerným, pohodlným, a môžeš sa stať človekom, ktorý maximalizuje svoje úsilie. Čiže buď žiješ minimalistický spôsob, alebo žiješ taký priemerný život, to znamená, že aj prinášaš ovocie, aj pracuješ pre pána, ale existuje spôsob života, kedy ideš na maximum. Užívaš si ten život na maximum, si šťastný, si požehnaný a zároveň prinášaš ovocie. Ako hovorí Pavol, bežíš beh pre pána. Ešte raz povedzme, tieto rôzne prístupy k životu. Dokonca ešte by som povedal jeden prístup, ktorý som nespomenul, a to je, že človek ide do úpadku. Život človeka ide dole. Hej. Každý človek je buď v regrese, buď stagnuje, alebo jeho život je v progrese. Buď je tvoj život v úpadku, stagnuješ, alebo napreduješ. A sú oblasti života, kde môžeš napredovať, a sú oblasti, kde ideš do úpadku. A písmo hovorí, alebo pána spovzbudzuje, že sme správcami svojho života, že máme byť dobrými správcami a že máme pozerať na každé to
pole nášho života, na každú tú oblasť nášho života, aké ovocie sa nám tam urodilo. Máme maximalizovať proste tú úrodu na Božiu slávu. Čiže cieľom dnešného povzbudenia je to, aby sme začali takto rozmýšľať nad svojim životom. Inými slovami, aby sme zobrali svoj život vážne. Mnohí ľudia neprinášajú ovocie, lebo nezobrali svoj život vážne. Nezobrali vážne svoje manželstvo, nezobrali vážne výchovu svojich detí, nezobrali vážne svoje sväté povolanie činiť učeníkov, povolanie kázať evanjelium, budovať cirkev. Sú ľudia, ktorí berú vážne svoj život, berú vážne svoju finančnú, ekonomickú situáciu a sú ľudia, ktorí to neberú vážne. Sú ľudia, ktorí sa vzdelávajú v tých oblastiach a sú ľudia, ktorí sa nevzdelávajú v tých oblastiach. Sú ľudia, ktorí sú v niektorej oblasti veľmi ležerní a leniví a v niektorej oblasti, ktorá sa im páči, sú aktívni. Takže prvý životný spôsob je v regrese, v úpadku. Žiaľ, mnohí ľudia sa dostanú do úpadku, ich život začne upadať a ani si to nevšimnú. A ja túžim potom, aby ak tvoj život je v úpadku, ak nie si ďalej, ako si bol pred 2 rokmi, alebo ak stagnuješ, ak si na tej istej úrovni, ako si bol pred 10 rokmi, alebo nebodaj, ak si v úpadku, že si na tom horšie, že si ani neudržal to, čo ti bolo zverené, je čas sa prebudiť, je čas zobrať svoj život vážne. Je čas zobrať vážne Boha, Božie slovo, a je čas zobrať vážne svoj život. Kto neberie vážne svoj život, nezoberie vážne ani Boha. Ani nestojí o Božiu milosť, o Božiu pomoc, o jeho intervenciu, ak nezobral vážne svoj život. Potrebuješ zobrať vážne svoj život. Každý človek potrebuje zobrať vážne svoj život. Preto sme sa obrátili, že sme vážne zobrali svoj život. Nie len čo sa týka časnosti, ale aj čo sa týka večnosti. Takže môže byť to, že človek je v úpadku. Keď je človek v úpadku, písmo hovorí, rozhorli sa a kajaj sa. Písmo hovorí, začni posilňovať tie zostatky, ktoré zostali. Niečo ti v rukách zostalo. Niečo máš vo svojich rukách, aj keď život išiel do úpadku v nejakej oblasti, ale niečo ti v tej oblasti zostalo. Začni posilňovať tento zostatok, hovorí písmo. Rozhorli sa, učiň pokánie, to znamená zmeň myslenie. Učiniť pokánie neznamená len zanechať hriechy. Učiniť pokánie znamená zmeň myslenie. Zmeň životný štýl. Zmeň svoje návyky. Zmeň svoje myslenie. A potom rozhorli sa, nech Boží oheň do toho vstúpi a začni posilňovať zostatky. Začni pracovať s tým, čo máš. Poďme ďalej. Potom je možnosť taká, písmo hovorí, že bol ten človek, ktorý zakopal svoju hrivnu, zakopal svoj talent, tie peniaze zakopal a keď prišiel pán, aby účtoval, pozri sa, príde čas, kedy budeme účtovať zo svojich životov. Kedy budeme prinášať, kedy budeme sa zodpovedať z našho života. A čo je kľúčové, priatelia? Ten človek si nemyslel, že je lenivý, že je zlý. On si myslel, že je verný. Aj my niekedy pokladáme za verného toho, kto zachová status quo. Pokladáme za verného toho, kto udrží to, čo mu bolo zverené. Či mu to zveril pán, či mu to zveril zamestnávateľ, šéf vo firme, či mu to zverili v cirkvi nejakú oblasť. Ľudia si myslia, že vernosť je to, že zachoval som. Zachoval som, vieru som zachoval. Ľudia povedia, ako apoštol Pavol, vieru som zachoval.
Svoj beh som dobehol. Vieru som zachoval. No. A zachovaním viery myslia to, že ešte aj dnes veria v Pána Ježiša, aj po 30 rokoch, že verne chodia do zboru, ešte aj po 30 rokoch, že spievajú tie isté piesne, ešte aj po 30 rokoch, a to znamená, vieru som zachoval. Ešte dávajú stále tú istú sumu do košíka aj po 30 rokoch, takže sú verní. Zachovali to, čo im bolo zverené, zachovali vieru. Priatelia, písmo, zachovanie v takomto slova zmysle Ježíš neberie ako rozmnoženie, alebo takto poviem, vernosť znamená rozmnoženie. Tým, ktorí rozmnožili tie hrivny, tie talenty, tí, ktorí rozmnožili tie talenty a hrivny, tí, ktorí priniesli ovocie, tým Pán povedal, že dobrý sluha, verný sluha. Vernosť znamená rast. Vernosť prináša rast. Vernosť prináša rozmnoženie. Niekedy sa chytíme do tej pasce a hovoríme, a samozrejme, aj ja, keď som vyučoval o tom, ako byť veľkým služobníkom pred Pánom, ako byť veľkým služobníkom v Božích očiach, ako priniesť veľa ovocia, tak mnohokrát vyučujeme, že je potrebné byť verný v malom. Že netreba pohrdať dňom malých začiatkov. To sú miesta z písma, ktoré tu citujem. Nepohrdaj dňom malých začiatkov. Buď verný v malom. Ale byť verný v malom neznamená zachovať to málo až do konca. Byť verný v malom, Pán hovorí, že kto bude verný v malom, tomu bude pridané. Kto bude verný v malom, dajú, zveria mu mnoho. Kto nevie byť verný ani v malom, nemôžu mu zveriť viac. A keď mu je zverené viac a je verný a verne spravuje to viac, čo mu bolo zverené, tak môže postúpiť o úroveň vyššie. Toto platí v spoločnosti, v politike, vo firme, vo svete ekonomiky, biznisu, toto platí v cirkvi. Takto jedná Pán, takto jednajú mudrí ľudia vo svete a takto jedná aj Pán. Hej? Zverí človeku vždy viac a viac, dovolí človeku postúpiť, zverí mu viac autority, viac zodpovednosti, ak sa dokázal verným v tom prvom leveli, ktorým prešiel. Úspešne splnil skúšky, priniesol ovocie, môže postúpiť o level vyššie. Boh je múdry investor. Boh investuje do ľudí, ktorí prinášajú ovocie. Aj potom vidíme ten neverný sluha, ktorý nebol verný, a tú jednu hrivnu, ktorú dostal aj priniesol, tak zobral tú hrivnu toho jedného a nedal tomu, ktorý mal dve hrivny, a nepovedal mu, že tak, ty máš len 4 hrivny, tak tu máš, budeš mať 5. Nie, tomu, ktorý mal 10, 5 mal, na 5 rozmnožil, tomu dal, ktorý mal 5 hrivien. Kto má, tomu bude dané. Prečo? Lebo Boh je dobrý investor. Boh, náš Pán, proste múdro prerozdeľuje zdroje, aby boli múdro využité pre Božie dielo, pre Božie kráľovstvo. Niekto povie, aký to pragmatizmus v cirkvi, aké to je myslenie svetské v cirkvi. Priatelia, ja sa snažím dnes ukázať, že toto nie je svetské myslenie. Toto nie je biznis myslenie, toto je Božie myslenie. Aj keď budeš študovať kultúru Izraela, židovskú kultúru, prídeš, že táto pečať, táto Božia pečať je v tejto kultúre. To je Božia pečať. Toto myslenie produktivity, toto myslenie zamerané na výsledky. Boh je zameraný na výsledky. Bohu nie je jedno, koľko ľudí bude zachránených. Bohu nie je jedno, koľko cirkvi bude založených. V akej kvalite sú učeníci v tej cirkvi. Ako sú trénovaní, ako sú budovaní, ako sú využité finančné zdroje. Bohu záleží na tom, ako zaobchádzame s tým, čo nám bolo zverené. Či sú to ľudské zdroje, finančné zdroje, proste Boh pozoruje na to, ako vynakladáme s tým, čo nám bolo zverené. Do našej sféry vplyvu, do našej opatery. Čiže týmto vás chcem motivovať, priatelia, k vernosti,
Týmto vás chcem motivovať k tomu, aby sme maximalizovali svoj život, aby sme maximalizovali svoj potenciál, aby sme maximalizovali svoje úsilie. A to neznamená v pote tváre drieť, ale zostávať v Pánovi, hýbať sa v duchu, hýbať sa vo viere, hýbať sa v Božej láske, zostávať v ňom a priniesť viac ovocia. Priniesť mnoho ovocia, ktoré zostane. Takže, myšlienka, pri ktorej sme sa zastavili. Pán nepovedal, že vernosť je zachovať to, čo nám bolo zverené. Zachovať status quo. Pán povedal, že vernosť je rozmnožiť veci. Rozmnožiť. Keď náš život rastie, keď náš život prináša viac ovocia a čím viac ovocia prinášame, tým viac je oslavený Otec. Povedz, čím viac ovocia prinesiem, tým viac je oslavený môj Otec v nebi. Jan 15:8. Takže niektorí ľudia sa nepokoria a neprijmú toto Božie slovo, lebo sú pyšní. Človek sa musí pokoriť, aby reálne pozrel na svoj život, aby reálne zhodnotil svoj život a poviem vám, že tu začína úspech. Tu začína požehnanie. Tu začína rast. Tu začína rozmnoženie. Keď človek vie zhodnotiť svoj život a to chce pokoru, aby človek si vedel priznať napríklad lenivosť, aby si vedel priznať, že je neefektívny, aby si vedel priznať niektoré veci. A to znamená zobrať seba vážne, zobrať vážne svoj život. Lebo kto nezoberie vážne svoj život, respektíve kto zoberie vážne svoj život, prvý krok je, že pozrie na svoj život. Niekto žije tak, že ide životom. Nejakým spôsobom pretlka sa životom, alebo nejak ide životom. Hej, žije, co ty den dal, co ty den vzal. Dalo by sa povedať, že je žitý, nie že žije. Hej. Ide životom. Raz ho život zaveje tam, raz ho život zaveje tam. Raz je trochu hore, raz je trochu dole. Takže nie takto, priatelia. Človek, ktorý preberie zodpovednosť, v ten deň, kedy preberie zodpovednosť, kedy zoberie svoj život vážne, prebrať zodpovednosť znamená sa pozrieť na svoj život, zhodnotiť svoj život, pozrieť sa do zrkadla Božieho slova, pozrieť sa, aby realita, ktorú žijeme, aby sme reálne vedeli vnímať svoj život. Je potrebné prestať žiť v sebaklame, je potrebné pozrieť sa na ovocie. Lebo to, kde sme dnes, je ovocím toho, ako sme premýšľali v minulosti, aké rozhodnutia sme urobili v minulosti. Keď zostaneme žiť v tom istom myslení a budeme robiť tie isté skutky, náš život zostane na tej istej úrovni. Dobre, čiže Toto je jedna úroveň. Toto je to, že človek minimalizuje svoj potenciál. Človek žije na minimum. Hej. Druhá vec je, alebo ďalší level je, že človek sa stane takým priemerným. To znamená, že nezakopal svoju hrivnu, ale rozhodol sa pracovať. Rozhodol sa pracovať v každej oblasti svojho života. Snaží sa byť dobrým otcom, dobrým manželom, snaží sa budovať cirkev, snaží sa získavať duše, snaží sa, pracuje, nie je lenivý, ale ani nevydáva zo seba maximum. Nedá sa povedať, že by bežal beh. Pavol hovorí svoj beh som dobehol. Pavol hovorí, aby som dobehol beh a dokonal službu, ktorú mi dal Pán. Pavol hovorí, nehľadím to, čo je za mnou, cieľ mám vždy pred očami, bežím za tým nebeským povolaním, do ktorého som bol povolaný. Pavol hovorí, bežím. Sú ľudia, ktorí nejak idú v tom povolaní, ale písmo hovorí, aby sme bežali. Inými slovami,
nesmieme byť takí laodicejskí kresťania, a veľakrát o Laodicei hovoríme v zmysle posvetenia, ale teraz nehovorím len v zmysle posvetenia, ale teraz hovorím aj v zmysle produktivity, prinášania ovocia. Aký je laodicejský kresťan? Ani horúci, ani studený. Nejde ani na minimum, ale nejde ani na maximum. Nie je ani horúci, ale nie je ani studený. Nehorí pre Pána, ale ide. Ide. Kráča svojim ležerným tempom, kde tu niečo urobí a kde tu má nejaké ovocie. Ale už tam nie je ten oheň, už tam nie je ten zápal. Hovorí si, zbohatol som, už nič nepotrebujem, ale Pán hovorí, že žiješ v sebaklame. Pán mu hovorí, laodicejskej cirkvi, že nahovára si, že nič nepotrebuje, že zbohatol, ale si biedný, si chudobný, proste inými slovami žiješ v sebaklame. Samozrejme ide o to, s kým sa človek porovná. Človek, ktorý žije v takom status quo, ktorý predsa niečo robí, hej, tak môže sa porovnať s ľuďmi, ktorí nič nerobia, ktorí zakopali svoj talent, ktorí zakopali svoju hrivnu. Porovná sa s ľuďmi, ale písmo hovorí, že my máme mať upretý pohľad na Pána. Samozrejme, keď sa porovnáme s menej úspešnými ľuďmi, keď sa porovnáme s ľuďmi, ktorí nedosahujú tie výsledky, ktoré my dosahujeme, môžeme sa stať takými sebauspokojenými. Tento level priemernosti je charakterizovaný sebauspokojením. Človek udržiava určité status quo, nie je ani horúci, nie je ani studený. Je taký akurátny, taký vyvážený, taký vlážny. Ale priatelia, tu človek nevie priniesť mnoho ovocia. Tu človek vôjde do sebaklamu, lebo oklamáva sa, že prináša ovocie. A sebaklam není v tom, že by neprinášal. Prináša ovocie, ale ani zďaleka nie je toľko, koľko by mohol priniesť. A hovorím, myslíte na každú oblasť svojho života, obzvlášť život s Pánom a službu pre Pána, budovanie Božieho diela. A potom chcem povedať o tom najlepšom stupni. A to je ten stupeň, že maximalizuješ svoj život. A to nie je nejaký stupeň, ktorý dosiahneš, lebo tým pádom by si sa stal, ty nikdy nesmieš sa uspokojiť, alebo človek by sa nikdy nemal uspokojiť s tým status quo, v ktorom je. Áno, písmo hovorí, že máme byť spokojní s tým, čo máme. Hej. Máme sa uspokojiť s tým, čo máme. Máme byť spokojní tam, kde sme. Máme byť vďační za to, kde sme. Za to, čo sme dosiahli. Ale to neznamená, že tam máme zostať. Spokojnosť s pobožnosťou je ten dobrý stav. Nemáš byť hundravý, reptavý, nervózny, negativistický, že kde sa ja nachádzam, joj, celé to je zle so mnou. Nie. To nie, ale máš byť spokojný, máš byť vďačný Pánovi za to, čo si dosiahol. Na druhú stranu nesmieš sa uspokojiť a zostať na tom mieste dlhú dobu. Čo chcem povedať, má byť v nás mentalita rastu, mentalita produktivity, mentalita víťazstva, mentalita dosahovania ovocia, mentalita rozmnoženia, mentalita, že idem zabrať nové územie, mentalita, idem sa posunúť ďalej. Ešte v starobe prišiel Kálev plný sily a hovorí, toto je vrch, ktorý som dostal do dedičstva, chcem ho zabrať. Som plný sily, ako za mladí. Hej, táto mentalita má byť v nás. Do tejto mentality vás povzbudzujem. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá, keď sme spomínali Pavla ako toho, ktorý beží svoj beh pre Pána. Hovorí, že jeho služba je beh. Tak v
pozrime do 1. Korintianom 9. kapitoly. ...24-27. Či neviete, že tí, čo bežia na závodisku, bežia síce všetci, ale iba jeden dostáva cenu? Tak bežte, aby ste ju dosiahli. Ako máme bežať? Aby sme dosiahli cenu. Aby sme dosiahli víťazstvo. Aby sme dosiahli. Tak máme bežať, nie aby sme bežali. Hej. Treba zabudnúť na tie heslá, že nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. Je dôležité zvíťaziť a nielen zúčastniť sa. A každý, kto závodí, zdržuje sa všetkého, oni preto, aby dostali porušiteľný veniec, my však neporušiteľný. Preto aj ja tak bežím, nejako na neisto, tak zápasím, nejako by som vzduch len rozrážal, ale presne mierim. Ukazujem si telo a službe ho podrobujem, aby som sám nebol nehodný, keď iným kážem. Amen. Takže tu vidíme mentalitu, ktorá bola v Pavlovi. Pavel hovorí, ja nebežím svoj beh, aby som bežal. Ja neslúžim, aby som slúžil. Nejdem na také ležerné tempo. Proste nežijem, aby som prežíval, ale žijem, aby som prinášal ovocia. Čo najviac ovocia na Božiu slavu. Hovorí, tak zápasím, aby som zvíťazil. Tak zápasím, aby som získal cenu. Lebo každý, kto závodí, každý športovec, každý atlet, zdržuje sa všetkého. Mohli by sme hovoriť o sebadisciplíne. Mohli by sme hovoriť o sebaovládaní, o budovaní návykov, o každodennom tréningu, o zapieraní samého seba. Oni preto, aby dostali neporušiteľný veniec, my však, teda oni, aby dosiahli porušiteľný veniec, porušiteľnú medailu, ale my neporušiteľný veniec. Preto tak bežím, nie ako na neisto, ako by som len vzduch rozrážal, keď človek chodí do práce, aby chodil do práce, tak chodí do práce. Nejde o to zúčastniť sa, nejde o to niečo robkať. To, čo sa ráta, je výsledok. Dokonca niekto môže tvrdo pracovať, ale nejde o to, ako tvrdo pracuješ. Ide o to aj, ako múdro pracuješ, ako efektívne pracuješ. Lebo to, čo sa ráta, je výsledok. Niektorí ľudia môžu tvrdo pracovať, zapotiť sa, pracovať viac, ako ty pracuješ. Môžu viac času stráviť v práci, ale neefektívne. Ako som asi už povedal na nejakých iných vyučovaniach, niekomu povedia, že je potrebné vykopať týchto 20 metrov kanál, taký hlboký, taký široký, a on bude 3 dni alebo 4 dni, 5 dní kopať kanál s čakanom, s lopatou. A niekto zavolá kamaráta s bagrikom, dá mu 50 eur za strávený čas, za naftu, a on za vykopanie toho kanálu získa 500 eur. Neznamená, že on doma nič nerobil, on zase pracoval na niečom inom, ale zároveň ten bagrista pracoval pre ňoho. Bol v tom efektívny. Priatelia, zasa sme o tom, že človek preberie zodpovednosť za svoj život, rozmýšľa, ako zmaximalizuje svoj čas, ako vykúpi svoj čas. Človek, ktorý zobral zodpovednosť za svoj život, rozmýšľa o prioritách svojho života. Do čoho dávam svoj čas? Do čoho dávam svoj život? Aké mám ciele? Mám vôbec nejaké ciele? Bežím za nejakým cieľom? Darí sa mi dosahovať moje ciele? Ciele sme si nedali preto, aby na konci roka sme prišli na to, že tak tento rok nič, znova sa pokúsime. Ciele treba kontrolovať priebežne. Na výsledky treba pozrieť priebežne. Ciele sme si dali preto, aby sme ich dosiahli. Samozrejme, keď padneme, keď chceme priniesť ovocie, nemôžeme zostať ležať. Keď zlyhame, nesmieme ostať ležať. Aj zlyhania múdry človek obráti na výhru.
Múdry človek sa poučí zo svojich zlyhaní a beží ďalej. A je múdrejší, je poučený a ide ďalej. A to je to, že ten, kto prináša ovocie, Pán ho čistí. Ten, kto nezačne bežať, ten, kto nezačne získavať duše pre Pána, kto nezačne kázať evanjelium, vydávať svedectvo Pánovi, nikdy sa nenaučí, lebo naučíš sa až v tom procese. Nenaučíš sa na seminári, počutím, počúvaním, vyučovaní. Samozrejme, treba mať aj poznanie. Treba rásť v poznaní, treba rásť, treba napredovať aj v poznaní, ale skutočne sa človek naučí, až keď tie poznatky začne uplatňovať v praxi. Človek môže prečítať knihy o uzdravovaní nemocných, o Božej moci, ale pokiaľ sa nezačne modliť za chorých, pokiaľ sa neodváži, pokiaľ sa neosmeli, pokiaľ nevykročí vo viere, nikdy sa to nenaučí. Bude mať teóriu. Môže túto teóriu, ktorú sa naučil, odovzdávať ďalej na seminároch o duchovných daroch, o uzdravovaní, na seminároch o osobnej evangelizácii a nikoho neprivede k Pánovi. To, čo sa ráta, je výsledok. A kedy sa človek naučí? Keď začne podľa toho jednať. Pavol písal v liste Timoteovi takých ľuďoch, ktorí sa vždy učia a nikdy nevedia dôjsť k poznaniu pravdy. Prečo? Lebo sa len učia, ale nestali sa činiteľmi toho slova, ktoré počuli a ktoré iných vyučovali. Pokiaľ človek len počúva slovo, alebo pokiaľ len vyučuje slovo, skutočne sa to nevie naučiť, až keď to začne robiť. Niekto čaká, že kedy bude pripravený, kedy bude dokonalý, kedy bude ten vhodný čas, vtedy to začnem robiť. Priatelia, vhodný čas je teraz. Teraz je čas začať. Dnes je deň spasenia. Lenivec hovorí zajtra, len nie dnes. Dnes je deň spasenia. Viera je teraz. Poslušnosť je teraz. Keď začneš, urobíš nejaké chyby, ale naučíš sa z tých chyb. Kto sa bojí robiť chyby, kto sa bojí zlyhať, neprinesie ovocie. Nenaučí sa. Človek sa učí práve v tom procese aj výhry, aj zlyhania. Naučí sa niečo zo svojich výhier, naučí sa niečo zo svojich zlyhaní, ale aj keď zlyha, vždy povstane a ide ďalej. Ale múdry človek neopakuje dookola tú istú chybu, ale poučí sa zo svojich chyb. A keď aj padne a znova opakuje svoju chybu, povieš si, ale ja stále opakujem tú istú chybu. Aj tak sa postav, aj tak sa pozdvihni, aj tak choď ďalej. Neboj sa, aj pad ťa posunie dopredu. Keď sa hýbeš dopredu, keď ideš dopredu, aj keď padneš, padneš dopredu a už si sa posunul o niečo ďalej. Netreba zostať ležať, treba sa povstať, pozdvihnúť a ísť ďalej. Ísť ďalej, ísť ďalej. A kto prináša ovocie, kto pracuje, ten sa naučí. A to platí v každej oblasti. O čom hovoríme, ako zvýšiť svoju produktivitu, ako priniesť viac ovocia. Čiže povedali sme, treba si uvedomiť, treba prebrať zodpovednosť za svoj život. Pozrieť sa, či stagnujem, či len udržiavam status quo, alebo či idem ďalej, či napredujem. Či idem tak ležerne, nie som ani studený, ani horúci. Čiže keď človek preberie zodpovednosť za svoj život, pozrie sa na svoj život, zhodnotí svoj život. Múdry človek zhodnotí svoj život. Múdry človek pozná to tajomstvo sebareflexie. Múdry človek má spätnú väzbu zo svojho života. Pozoruje, ako žije. Písmo hovorí, prísne teda dbajte, ako obcujete. Efežanom 5. kapitola, 17. verš. Prísne teda dbajte, aký je váš životný štýl, aký je spôsob vášho života. Múdry človek dbá na to, kde sa posúva jeho život. Nie je to tak, že prejde 10-15 rokov života, človek si uvedomí, nikde som sa neposunul. Človek potrebuje mať spätnú väzbu za niekoľko týždňov, za niekoľko mesiacov, za pol rok, za rok, za dva roky, za tri roky, kde som sa posunul, posunul som sa tam, kde som sa chcel posunúť, kde bude môj život za 5 rokov, kde bude môj život za 10 rokov. Ale čo ty plánuješ, veď Pán príde, Pán prichádza. Keď Pán príde a nájde ma plánovať, pracovať, povie mi dobrý a verný sluha. Ale keď si poviem, Pán je blízko, Pán prichádza, Pán je tu, čo, jedzme, píme, veselme sa, Pán je tu. Proste nie, potrebujem mať spätnú väzbu a potrebujem
Toto je príprava na Pánov príchod. Toto je príprava na vytrhnutie, že bežíme svoj beh. Prinášame ovocie. Čekujeme svoj život. Prísne teda dbajte, ako obcujete. Hej? Takže to je prvá vec. Druhá vec je, ako som už povedal, že človek beží ten beh. Že dá do toho určité tempo, že nie je lenivý, že nie je ležerný, že nie je nezodpovedný. Prosí Boha o múdrosť, snaží sa pracovať múdro, efektívne. To znamená, premýšľa. Keď teraz hovoríme o prinášaní ovocia, prečítajme si ešte, keď sme hovorili o Pavlovi, o Timoteovi, poďme si prečítať z prvého listu Timoteovi, čo mu píše Pavol. O 14. verša v 4. kapitole. Nezanedbávaj dar, ktorý je v tebe a bol ti daný prorockým slovom, keď zbor starších kladol ruky na teba. To je dnešná téma. Nezanedbávaj dar. Maximalizuj ten dar, tie talenty, tie schopnosti, ktoré Boh vložil do teba. Prirodzené, aj duchovné. Maximalizuj svoj život. Nezanedbávaj dar. Nezanedbávaj hrivnu, talent, ktorý ti bol daný. Nezanedbávaj svoj život. Necíť sa bezvýznamný. Ináč tak začína v 12. verši. Nech nikto tebou nepohrdá pre tvoju mladosť, ale buď vzorom veriacich. Nech nikto tebou nepohrdá pre tvoju mladosť. Niektorými ľuďmi druhí ľudia pohrdajú preto, lebo oni sami sebou pohrdajú. Sú bezvýznamní vo svojich vlastných očiach. Cítia sa neschopní, nekompetentní. Veľmi záleží na tom, ako človek pozerá na samého seba. Potrebuješ vidieť ten potenciál, ktorý je v tebe. V tebe žije Kristus, nádej slávy. Ty si nové stvorenie v Ježišovi Kristovi. Ty nemusíš byť obmedzený tými schopnosťami a neschopnosťami, ktoré máš v prirodzenom živote. Kristus v tebe je nádej slávy. Mnohí ľudia pozerajú len sami na seba, na svoje silné stránky, slabé stránky a strácajú vieru v progres, v ovocie, pohrdajú sami sebou. Samých seba majú za nekompetentných, bezvýznamných. Majú negativistický pohľad sami na seba. Ale písmo hovorí, nech nikto tebou nepohrdá. Ani ty sám sebou nepohrdaj. Ani ty sa nemaj za nevýznamného. Ako človek premýšľa v sebe, taký je. Preto sme aj minulý týždeň hovorili, aby sme zborili limity vo svojom myslení. Lebo človek sa premieňa, keď sa premieňa jeho myslenie. Keď zmeníš svoje myslenie o sebe samom, zmeníš svoj život. Mnohí ľudia sú obmedzení bariérami, ktoré sú v ich mysli. Sú obmedzení bariérami, ktoré sú v ich mysli. Rozmýšľajú, ja na toto nemám, ja toto nikdy nebudem schopný urobiť, ja toto nikdy nedokážem. Ale čo hovorí písmo? Všetko vládzem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Čo hovorí písmo? Všetko je možné tomu, kto verí. Otázka je, čím sme limitovaní, sú naše hradby v našom myslení. Sú bariéry v našom myslení. To, čo nás mnohokrát bráni nám v rozlete, bráni nám ísť ďalej, bráni nám dosahovať výsledky, je naše myslenie o nás samých. Je naše myslenie o našich spolupracovníkoch. Proste naše myslenie, v našom myslení sú tie zábrany. Človek ako nové stvorenie by dokázal o mnoho viac. Aj prirodzený človek by dokázal o mnoho viac, pokiaľ by nebol obmedzený svojim myslením. Na to je mnoho príkladov. Tiež toto som už viackrát spomínal. Roger Bannister, jeden človek, ktorý prvý zabehol rekord 4, takto, jednu míľu za 4 minúty. Jednu míľu za 4 minúty. Dovtedy, ako tento chlap prekonal tento rekord, dokedy siahajú záznamy? 400, 500 rokov do minulosti. Nikto neprekonal takýto rekord.
vedci, odborníci, znalci hovorili, že to je hranica, ktorú nie je možné prekonať. Roger Bannister bol prvý človek, ktorý prekonal túto hranicu. Niekto povie, to je borec, to bol úplne, to bol človek, ktorý dokázal nemožné. To bol človek, ktorý bol výnimočný, bežec, proste taký sa už asi nikdy nenarodí. To dokázal len on. Priatelia, dovtedy za 400-500 rokov nikto, aspoň nie je záznam o tom, že by prekonal túto hranicu. A teraz počúvajte, prešlo 10 rokov. A počas tých 10 rokov 336 ľudí, no, neviem presne, ale myslím, že 336, proste vyše 300 ľudí prekonalo túto hranicu. Dnes táto hranica je bežne prekonávaná profesionálnymi bežcami, dokonca na univerzitách a tak ďalej. Proste dnes túto hranicu bežci vedia prekonať bežne. Dneska sa nerozmýšľa, že to je hranica. Tá bariéra bola v myslení. Tá bariéra bola v mysli, tá bariéra nebola v schopnostiach toho človeka. Respektíve ten človek dorastol, jeho schopnosť, jeho potenciál dorastol do toho, čo si vedela predstaviť jeho mysel. A my sme minulú nedeľu hovorili o tom, že sme novým stvorením v Kristovi Ježišovi, že je nás obrovský potenciál. Že môžeme žiť to, čo žil Kristus, ale my si to mnohokrát nevieme predstaviť. Sme obmedzení bariérami svojho myslenia. Ale bariéra nebola v schopnostiach bežeckých, bariéra bola v mysli. Preto je potrebné prekonať tieto bariéry. Preto je dôležité si uvedomiť, ako premýšľaš o sebe. Aká veľká je tvoja vízia. Čo chceš dosiahnuť. Tvoja vízia, tvoje videnie veci, tvoje ciele ťa obmedzia. Alebo dovolia rozletu, dovolia produktivite, dovolia ti priniesť ovocie. Ale človek málokedy prekročí tie ciele, ktoré si dá. Človek sa obmedzi tými cieľmi, obmedzi sa tým videním, tou víziou, ktorú má, tým pohľadom, ktorý má na seba samého. Niekto možno povie, zbory to dokážu len niektorí založiť. No, už musí byť silné povolanie, to musí byť pastor, to musí byť apoštol. Ale čo hovorí písmo? Skutky 8. kapitola. Veriaci, to, čo dnes tom hovoria, že laickí veriaci, proste veriaci v Krista, učeníci, rozprchli sa v 8. kapitole skutku apoštolov kvôli prenasledovaniu a ako sa rozprchli, vydávali svedectvo Pánovi, kázali o Ježišovi a takto vzniklo mnoho zborov prebudení. Aj Filip, ktorý nebol evangelista ešte v tom čase, potom mu začali hovoriť evangelista, on bol diakon v Jeruzalemskom zbore. Bol uvádzač, diakon, obsluhoval pri stoloch. Ale bol to bohabojný muž, bol to učeník. A takýto mnohí, hovorí písmo, sa rozprchli a takto vzniklo prebudenie v Samárii. Alebo takto vznikol antiochijský zbor. Antiochijský zbor vznikol skrze veriacich, ktorí sa rozprchli kvôli prenasledovaniu. To nebol žiaden apoštol, to nebol žiaden pastor, ktorý založil antiochijský zbor. Ale mnoho ľudí má bariéru v mysli a myslia si, že zbor môže založiť len pastor. Ale človek sa tak stane postupne pastorom, ak založí zbor. Ak je v ňom to povolanie. Niekto možno založí zbor a nestane sa pastorom. Napríklad títo antiochijskí veriaci, ktorí prišli do Antiochie, môžete o tom čítať v skutkoch v 8. kapitole, v skutkoch v 11. kapitole, títo, ktorí prišli do Antiochie, založili zbor a keď dielo sa rozrástlo, keď narastol počet veriacich, zavolali Barnabáša, respektíve bol vyslaný Barnabáš z Jeruzaléma. Aby dozrel na to dielo. Barnabáš išiel po Pavla do Tarzu a Pavol a Barnabáš pracovali, slúžili v tomto Božom diele. Čiže dôležité aj prikrytie služobnými darmi, samozrejme. My rozumieme služobným darom. My rozumieme úlohe pastora, rozumieme úlohe učiteľov v cirkvi, služobníkov, kazateľov evanjelia, ale to neznamená,
Písmo hovorí, že pastori, učitelia, apoštoli sú proste služobné dary, sú k tomu, aby vytrénovali svätých k dielu služby, aby zmocnili svätých k dielu služby, Efežanom 4:12. A títo veriaci samotní založili tento zbor, priviedli ľudí k Pánovi a samozrejme neurobili to sektársky, nezaložili ďalšiu cirkev, nezaložili, proste oni založili ďalší zbor, ale neboli natoľko pyšní, natoľko sektársky, nie, oni dovolili, aby prišli tí služobníci z Jeruzalemského zboru a oni stáli o to prikrytie. Ináč to je ďalšia vec, keď hovoríme dnes o raste, keď hovoríme dnes o prinášaní ovocia, a ten človek, ktorý je pyšný a nevie prijať prikrytie od niekoho zrelšieho. Pokorný človek sa vie učiť od druhých ľudí, ktorí sú pred ním, ktorí sú zrelší, ktorí priniesli viac ovocia, vie sa od nich učiť. Či už na diaľku z ich ovocia, z ich služby, alebo vie sa učiť od tých služobníkov, ktorí sú mu blízko a ktorí prinášajú ovocie. Nie je taký pyšný, že ja všetko sám. Hej, to je malé dieťa, ktoré povie, ja sám. Hej, proste, a je to infantilné. Ale človek, ktorý je múdry, ktorý je pokorný, vie sa poučiť. Vie prijať mentorstvo, vie prijať duchovné prikrytie. Ak aj títo veriaci založili Božie dielo, založili zbor, prijali prikrytie, lebo si boli vedomí, že potrebujú prikrytie služobným darom. Tieto dve veci si vôbec neodporujú, ale čo chcem povedať, my niekedy môžeme dať taký dôraz na služobné dary, na službu pastorov, proste, že ľudia čakajú, že pastori sú to, evangelisti sú to, ktorí urobia tú prácu. Ale písmo hovorí, že evangelisti, pastori, áno, evangelisti evangelizujú, pastori pastorujú, ale oni sú povolaní hlavne nie robiť tú prácu, ale pripraviť svätých, aby konali dielo služby. A samozrejme, oni vykonajú veľkú prácu, veľké úsilie do toho dajú, ale ich hlavnou prácou je pripraviť, zmobilizovať veriacich, aby celá cirkev pracovala, aby celá cirkev bola zmobilizovaná a tu treba, aby došlo k zmene myslenia. Dnešní veriaci si povedia, to je úloha pastorov, evangelistov, nejakých zrelých kresťanov, ale nie. Keď prišlo k prenasledovaniu, oni sa rozprchli, ale milovali Pána, vedeli, že potrebujú vydávať svedectvo Pánovi, ako svedčili, ľudia sa obracali, potom ich zgrupili, vyučovali ich a zrazu Božie dielo narastalo a zavolali potom zrelých kresťanov, ktorí prišli, aby podporili to dielo, aby boli ustanovené služby, aj bol ustanovený zbor. Áno, je potrebné prikrytie služobnými darmi, ale je dôležité, aby aj veriaci o sebe takto zmýšľali, že v nich je obrovský potenciál. Ja si osobne myslím, že v každom aj menšom zbore, ktorý má 30, 40, 50 ľudí, sú minimálne dvaja, traja, možno piati ľudia, ktorí by boli schopní založiť zbor vo vedľajšom meste alebo vo vedľajšej dedine. Hej, sú schopní napríklad, majú svoju rodinu, majú svoju prácu, ale týždeň čo týždeň vedia navštevovať vedľajšiu dedinu alebo vedľajšie mestečko, vedia byť v tom verní, kazať evanjelium na ulici, či už do mikrofónu, alebo, no nie teraz v tejto dobe, hej, alebo rozprávať s ľuďmi, priviesť ľudí k Pánovi a stačí, že získaš jedného, dvoch, troch. A začne ten nabalujúci efekt, tí prinesú ďalších ľudí, vznikne skupina, ktorá môže rásť. Proste je potenciál v ľuďoch, ale mnohokrát tie bariéry sú tu v myslení. Ľudia nevedia, že mnohokrát ľudia pohrdnú sami sebou svojim potenciálom, ktorý je v nich. A keď je zbor väčší, ja neviem, 80, 100 členný, proste tam je možno 10 ľudí, ktorí by možno 15 ľudí, ktorí by mohli ísť a mohli započať Božie dielo v okolitých dedinách, ktorí by mohli započať Božie dielo. A to nie je, že ustanovte ma za misionára, ustanovte ma za evangelistu, alebo za presbytera pôjdem a budem pracovať. Nie, to proste človek ide, svedčí o Pánovi, získava duše a možno sa ukáže, že je v ňom potenciál aj založiť skupinu, že je v ňom potenciál založiť zbor a možno nebude v ňom potenciál založiť zbor, ale ty nikdy nevieš, aký je v tebe potenciál, kým nejdeš, neskúsiš to. Aby si prekročil svoj potenciál, alebo aby sa dostal ďalej, musíš prísť až na hranice toho potenciálu, o ktorom si myslíš, že máš. A keď prídeš na hranice toho potenciálu, ako ten Roger Bannister, možno prídeš na to, že zabehneš aj ďalej, že zabehneš rýchlejšie, že prekonáš samého seba. Takže, priatelia,
len som uvedol niekoľko príkladov, že to obmedzenie je v našej mysli. Aby človek priniesol viac ovocia, aby narastol viac, potrebuje najprv narasť duchovne, potrebuje narasť vo svojom myslení, potrebuje narasť vnútorne, aby potrebuje sa zmeniť. Pokiaľ človek, takto, a už budeme za chvíľu končiť, ale ešte jednu dôležitú myšlienku. Človek nemôže zmeniť svoj svet, nemôže zmeniť svoje vonkajšie okolnosti, nemôže zmeniť veci navonok, pokiaľ sa nezmení on vnútorne. Keď človek rastie vnútorne, keď rastie jeho poznanie, jeho charakter, keď rastie duchovne, keď rastie v komunikácii, keď rastie vo vzťahoch, keď človek rastie vo svojom vnútri, vo svojej mysli, vo svojom duchu, keď človek zostáva na vinnom kmeni a tá miazga prúdi v ňom, tak prinesie aj viac ovocia na vonok. A toto je jeden kľúčový moment, a tu chcem prečítať ten verš, otvorili sme prvý list Timoteovi. O toto sa teda staraj. Tomuto ži, aby tvoje napredovanie bolo všetkým zjavné. Rohačkov preklad hovorí, aby tvoje napredovanie bolo zjavné vo všetkom. Aby tvoje napredovanie bolo zrejmé vo všetkom. V každej oblasti tvojho života. Nech je zjavné napredovanie. Napredovanie, to je to, o čom hovoríme. Maximalizuj svoj potenciál. V tom zotrvávaj, lebo keď to urobíš, zachrániš seba aj tých, čo ťa počúvajú. O toto sa staraj. 1. Timoteovi 4.15. O toto sa staraj. Tomu ži, aby tvoje napredovanie bolo všetkým zjavné. Je tvoje napredovanie zjavné všetkým ľuďom? Si dnes ďalej, ako si bol pred 2 rokmi? Si dnes ďalej, ako si bol pred 5 rokmi? Môžeme vidieť napredovanie v tvojom živote? Pre mňa je kľúčovejšia otázka, či ty môžeš vidieť napredovanie v mojom živote. Takže nech je všetkým zjavné, a iný preklad hovorí, z gréčtiny to môžeme aj tak preložiť. Nech je zjavné vo všetkom. To znamená, vo všetkom, čo robíš v každej oblasti tvojho života, nech je zjavné tvoje napredovanie. Nech je zjavný tvoj pokrok vo všetkom. Pokrok. Pokrok. Pokrok znamená, že krok po kroku. Pokrok je krok po kroku. Musíš ísť vždy krok po kroku ďalej. Človek sa nedokáže zmeniť takto, ale je to krok po kroku. Ale dôležité je, že sa rozhodneš rásť, že sa rozhodneš napredovať, že sa rozhodneš vzdelávať. Nie len tak intelektuálsky, teoreticky, ale vzdelávať sa pre prax, pre prinášanie ovocia. Lebo v praxi sa ukáže, či si sa skutočne pohol. Ale to hovorím, aby človek zmenil svoj život, aby zmenil svoje okolnosti, aby prinášal ovocie, potrebuje sa zmeniť najprv vnútorne. Ja ťa chcem povzbudiť. Ak chceš vidieť viac ovocia, ak chceš vidieť lepšie ovocie, skvalitni svoj život, svoje myslenie. Začni duchovne rásť. Začni rásť v poznaní. Začni rásť v praktických skúsenostiach. Začni rásť v kázaní evanjelia, v uzdravovaní nemocných, v získavaní duši pre Krista, v starostlivosti o novouverivších. Začneš rásť, keď to začneš robiť. Naučíš sa na svojich chybách, na svojich pádoch. Padneš, zlyháš, ale ideš ďalej. A keď prinášaš ovocie, Pán ťa čistí, aby si ešte viac ovocia prinášal. Na záver chcem sa spýtať jednu vec. Premýšľaš takto nad svojim životom? Zobral si zodpovednosť za svoj život? Kde sa nachádzaš? Stagnuješ? Upadáš? Si na nejakom status quo? Alebo maximalizuješ svoj život? Do toho ťa chcem povzbudiť. Ja som sa rozhodol, že chcem zdokonalovať svoj život krok po kroku. Vždy vo všetkom sa môžeš zdokonaliť. Nevieš sa zdokonaliť takto, hej? Proste trvá to istý čas, kým človek zmení svoje myslenie, kým zmení svoje návyky, kým zmení svoje skutky, to zaberie určitý čas. Ale si v progrese, si v tom procese zmeny. Chcem vás povzbudiť k jednej veci. Teraz, keď ste doma, zoberte si každú oblasť svojho života.
Môžeš zobrať oblasť medziľudských vzťahov. Môžeš si zobrať oblasť rodiny. Že ty ako otec, ty ako manžel, ty ako, ja neviem, ako služobník v zbore, že bola ti zverená určitá služba. Ty ako človek, na ktorom je sväté povolanie kazať evanjelium, získavať učeníkov. Pozri sa, kde sa nachádzaš v tej ktorej oblasti a premýšľaj, akú jednu vec potrebujem urobiť, aby mohlo dôjsť k progresu. Aby ovocie bolo chutnejšie, lepšie, šťavnatejšie, aby ovocia bolo viac, aby to bolo ovocie, ktoré zostane navždy. Nepadni do pasce perfekcionizmu, nepadni do pasce dokonalosti, lebo ľudia, ktorí padnú do pasce perfekcionizmu, dokonalosti, nikdy nič neurobia, lebo sa boja, že urobia chybu. Ale ak som povedal, neboj sa urobiť chyby. Na chybách sa naučíš. Ak si múdry človek. Ale povstaneš a ideš ďalej. Rozmýšľaj, využi tento čas karantény, čas, kedy je možno... Premýšľaj nad tými zodpovednosťami, ktoré máš v zbore. Či už vo chvále, či na besiedke, či už ako uvádzač. Čokoľvek ti je zverené. V práci, v zbore. Ako to môžem urobiť lepšie? Ako to môžem vylepšiť? A keď to vylepšíš, zasa budeš na budúce rozmýšľať. Ako to môžem vylepšiť? Ako to môžem urobiť lepšie? A toto je cesta rastu. Toto je cesta k dokonalosti. Toto je cesta k prinášaniu viac ovocia. Že si v postupnom raste, v neustálom, kontinuálnom raste, v neustálom procese učenia sa, nie filozofického, teoretického filozofovania, intelektuálskeho nejakého premýšľania, ale praktického učenia sa. Učíš sa a uplatňuješ to v praxi, pozoruješ, aké to má ovocie, ale treba dbať na to, aby náš rast, naše učenie bolo aby vždy sme si kladli otázku, ako to môžem urobiť lepšie? Ako môžem vylepšiť túto oblasť svojho života? Akú jednu vec mám urobiť, aby som posunul ďalej svoje manželstvo? Aby som lepší vzťah s deťmi vybudoval? Aby som vedel získať ľudí pre Pána? Kde sú moje bariéry v mojej mysli, ktoré mi bránia získať ľudí pre Pána? Ktoré sú to tie bariéry? Ty tie bariéry nevieš prelomiť, ak ich nevieš pomenovať. Ale mnohí ľudia ich nevedia pomenovať, lebo sa nezamýšľajú nad svojim životom. Lebo neprebrali zodpovednosť za svoj život. Moje povzbudenie je, začni premýšľať nad sebou samým. Nad Božím dielom, nad tvojim povolaním. Tvoje povolanie je vzácne, tvoje povolanie je sveté. V každej oblasti našho života sme povolaní prinášať ovocie. A čím viac ovocia prinášame, tým je viac oslavený Otec v nebi. Nepremárni svoj život. Život je krátky. Život ubehne veľmi rýchlo. My naozaj nevieme, kedy príde Pán. A preto potrebujeme maximalizovať svoj život. Čo urobíš ešte dnes? Čo urobíš zajtra? Ešte raz, nepadni do pasce dokonalosti. Nepadni do toho, že musíš to teraz urobiť presne, dokonale. A čo ak to nevyjde? Priatelia, je to pasca. Niekedy padneme do pasce analytickej paralýzy. Dovtedy analyzujeme veci, chceme to robiť čo najlepšie, až nás to úplne paralyzuje a nakoniec neurobíme nič. Sú zasa ľudia, ktorí sa boja urobiť nejaké zmeny v živote. Ale bez zmeny nie je rast. Ak máš rast, musíš urobiť nejaké zmeny vo svojom živote. Aké sú to zmeny, ktoré máš urobiť? Na to prídeš, keď začneš premýšľať o svojom živote, z toho uhla pohľadu, akom hovoríme dnes. Z uhla pohľadu produktivity a prinášania ovocia, lebo takto jedného dňa ohodnotí Pán náš život. Bratia a sestry, nech nie sú naše životy bezvýznamné. Nech žiješ významný život, nech žiješ veľký život, nech vieš zmaximalizovať svoje úsilie, svoje ovocie, svoje obdarovanie. A tam ešte som povedal, že sa vrátime k tej veci. Pán dal každému tie financie, tie peniaze, tie talenty, tie hrivny podľa schopností, ktoré mal. A ty môžeš rozvíjať svoje schopnosti, svoje poznanie, svoje porozumenie. A čím viac rozvíjaš svoje schopnosti, tým viac ti bude dané od Pána. Lebo ten, kto má, tomu bude dané. Ten, kto si zakope
do taštičky, do rupsačika, do šatvočky, zakope to, ukrie to, bude neužitočným sluhom. Takže nebojme sa zmien, nebojme sa, nebuďme taký tradičný, taký stále som to tak robil, ja som takto zvyknutý robiť. Práve tie zvyky, práve tie bariéry v mysli udržujú človeka na tom jednom leveli. Ak sa máš pohnúť ďalej, musíš zlomiť tie bariéry. Musíš zlomiť tie tradície, tie zlozvyky. Ale mnohí ľudia takto nerozmýšľajú nad svojim životom. Proste idú nejak životom, ale nepremýšľajú nad efektivitou, nad produktivitou svojho života. Neprinášajú nad ovocím. Ale písmo hovorí, chceš osláviť Otca v nebi. Pozri, mnoho ľudí je aj pobožných. Mnoho ľudí sa aj stráni hriechu, stráni sa zlého, ale nie sú produktívni v prinášaní ovocia. Ale čím viac ovocia prinesieš, tým je viac oslavený Otec v nebi. Mojím prianím, mojou túžbou je, bratia a sestry, nech vás Pán požehná, nech nás Pán požehná. Nech vieme priniesť viac ľudí k Pánovi, nech vieme viac učeníkov urobiť, ktorí budú činiť ďalších učeníkov, nech vieme založiť ďalšie zbory, ďalšie misijné skupiny, nech vieme rozmnožiť veci, nech je neustály rast, progres v našom živote. A aj toto je zvyk. Niektorí ľudia si zvykli len tak sa potulovať životom a niektorí si zvykli, treba vypestovať návyk rastu. Nech sa rast stane našim návykom. Myslenie rastu, myslenie produktivity, myslenie prinášania ovocia, to je návyk. To je spôsob myslenia, to je návyk, to je životný štýl. Do tohto som vás chcel povzbudiť, posilniť vás, aby sme neboli ľuďmi bez ovocia, keď príde Pán, aby sme neboli neužitoční, ale aby sme priniesli chutné ovocie, aby sme neboli taký figovník bez ovocia, keď Pán prišiel a chcel zobrať ovocie, ale nebolo žiadne ovocie, ale keď Pán príde k nášmu životu, nech vie zobrať dobré ovocie, nech Otec je oslávený. Takže aj teraz si povieš, že karanténa, nečakaj s produktivitou, nečakaj, že sa veci zmenia, nečakaj, kedy začneš prinášať ľudí k Pánovi, kedy začneš budovať svoj život, až keď sa ako cirkev stretneme. Nie, už teraz využij ten čas, modli sa, snívaj. A týmto ukončím tam, kde som začal. Ján 15. kapitola, ak zostanete vo mne, ak moje slova zostanú vo vás, ak tá miazga prúdi, ak si v spoločenstve s Pánom. Lebo písmo hovorí, že tie veci, ktoré sa narodili z Boha, premáhajú svet. Premáhajúca sila je v tých skutkoch, v tých slovách, v tých myšlienkách, ktoré sa narodili z Boha, ktoré sa narodili v spoločenstve s Bohom. Takže využi tento čas, aby si budoval svoje spoločenstvo s Pánom. Snívaj o svojom živote, snívaj o budúcnosti. Búraj tie bariéry, ktoré postavil nepriateľ v tvojej mysli. Prajem každému jednému z vás. Každému jednému z vás prajem, bratia. My nie sme egoistickí ľudia, že my chceme byť veľkí ľudia, proste priniesť veľa ovocia. Nie. My prajeme každému. My sa modlíme. Nech každý jeden brat, každá sestra, každý služobník vie priniesť mnoho ovocia. My sa tešíme, keď vidíme, že sa prináša ovocie na Božiu slávu. Haleluja. Poďme sa spolu modliť. Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj dnes sme sa mohli povzbudiť Tvojim slovom. Ďakujeme Ti, že aj dnes môžeme prijať zodpovednosť za náš život. Pane, Ty hovoríš, aby sme prísne dbali, aký vedieme spôsob života. Ja sa modlím, Pane, aby aj to, čo som zdieľal dnes s bratmi, sestrami, aby prispelo k tomu, aby každý jeden z nás sa vedel zamyslieť nad svojim životom do hĺbky, aby sme vedeli získať od Teba, od Tvojho ducha, od Tvojho slova spätnú väzbu. A ja sa modlím, Pane, aby sme boli múdri ľudia, ktorí múdro plánujú svoj život, ktorí premýšľajú, čo je prioritné, čo je Božia vôľa, čo je potrebné. Modlím sa, Pane, aby sme neboli ľuďmi, ktorí premárnia svoj život v nepodstatných veciach, v márnostiach. Ale modlím sa, Pane, aby sme boli ľudia, ktorí vedia rozoznať, čo je toto zlato, čo je to ten drahokam, do čoho sa oplatí investovať svoj život. Nech nebudujeme tak, že zhorí drevo, slama, a naše životy budú neužitočné. Ale daj, Otče, nech Ty si oslavený skrze to ovocie, ktoré prinesieme. Modlím sa, Otče,
aby v každom bol rast, aby v každom bol napredovanie. Haleluja. Ja hovorím požehnanie nad tvojim ľudom. Hovorím rast, hovorím rozmnoženie v každej oblasti života. Modlím sa, Pane, aby každý z nás rástol v duchu, rástol v každej oblasti života. Nech je zjavné naše napredovanie. Nech vieme priniesť ovocie na tvoju slávu. A každý povie amen, amen. Bratia a sestry, samozrejme súčasťou našej bohoslužby je aj dávanie. Aj to je oblasť, v ktorej môžeme rásť, v ktorej máme rásť, a to sú financie, to je ekonomická oblasť. Samozrejme, v Božom kráľovstve je človek povýšený tak, že sám seba poníži a Pán ho povýši. V Božom kráľovstve získaš viac tak, že dávaš. Amen. A to isté platí aj v oblasti našho dávania. Keď dávame, bude nám dané. Keď proste štedro dávame, štedro nám bude dané. Kto koľko rozsieva, toľko bude aj žať. Takže aj keď žijeme teraz v takej online dobe, vieme dať aj týmto spôsobom, takže povzbudzujem vás, aby aj dnes ste dali svoj dar, aby aj dnes ste priniesli svoju obeť pred Pána v tomto čase bohoslužby, aby aj dnes sme vedeli uctiť Pána z našho majetku. A nech vás Pán požehná, nech rozmnoží vaše osivo, haleluja, nech Pán požehná vašu sejbu, nech máte mohutnú žatvu aj vo finančnej, ekonomickej oblasti, haleluja. Takže budeme končiť, na záver ešte niekoľko oznamov. Nezabudnite, vo štvrtok bude skupina. Buďte na tejto skupine všetci, lebo budeme hovoriť, ako ďalej. Viete, že už nastávajú určité zmeny, určité oteplovanie, čo sa týka toho koronavírusu, takže pozvolnievanie. A ak Pán dá, tak začiatkom mája nastane druhá fáza, kde už sa z časti uvoľní aj shromažďovanie veriacich k bohoslužbám. Nebudú to môcť byť asi klasické bohoslužby, ale určite minimálne v skupinách sa zídeme, na modlitbách a uvidíme, nájdeme nejaký múdry spôsob. Takže budeme hovoriť o tom, ako ďalej. Takže poprosím vás vo štvrtok domácu skupinu nemiňte, internetovú, nezabudnite na útorkové pôsty a taktiež samozrejme budeme spolu na budúcu nedeľu. Nech vás Pán požehná, majte sa dobre a nie len tak liturgicky to poviem, ale zo srdca vám prajem to, aby ste boli šťastní, aby ste boli radosní, lebo Pánova radosť je našou silou. Majte sa dobre. Šalom, šalom.